Jajoj. Hovorí sa, že za každým úspešným mužom treba hľadať ženu. Lenže ono to občas môže platiť aj naopak. Dnes budeme napríklad oslovovať našu kolegyňu Luizu Garajevu-Šramekovú a jej reláciu Čau Luiza. Lenže budeme robiť s mužom, producentom a spoluautorom tejto relácie. Jan Gordulič. Čaute. To sa spoplietla, keď som tu sedí taký producent. A producent. Teraz vlastne môžeme Luize povedať takto na diaľko, že Čau Luiza. Tak. Lebo zistíme, že jej kariéru má v rukách muž. Áno, áno. Teda plus minus, no sme tým ľudí teda. No ale ako je to s tým producentom? Lebo ja mám samozrejme takú predstavu z tých amerických filmov, že to je ten človek, ktorý drží v hrsti moderátorov, hercov, všetkých ľudí a rozhodne, ako to bude. Ako je to s producentom v relácii Čau Luiza? Tak isto, samozrejme, ale nie, ja som ten človek, ktorý, za ktorým vlastne po tom, čo Luiza niekde na vínku s našou šéfkou produkcie Katkou Vajsovou vymysleli, že ona by chcela robiť talk show, tak Katka zavolala mne a ja som to ako keby chytil do ruk v tom zmysle, že dobre, tak poďme to spísať. A keď to nikto nezačal písať, že no naozaj to poďme spísať a poďme sa stretnúť. A teda kopal som do toho, až kým to nevzniklo, až kým som to nedoviedol do tej televízie a postavil ten tým a ukecal tu ľudí v Jojke, aby nám odsúhlasil nejaký rozpočet a urobil všetky tie dohody okolo toho, aby umelci... To, čo sme hovorili, za každou úspešnou ženou je schovaný muž. Občas Jan Gordulič. Niekedy to tak býva, áno. Ste partneri s Luizou, je to také, že jednak jednej rozhodujete o podobe tej relácie, alebo niekto má väčšie slovo? V tých jednotlivých fázach to tak rôzne vstúpa klesa. To znamená, že je fáza, kedy ona povie, že ja si to predstavujem takto. Potom príde moja fáza, dobre, toto z týchto tvojich predstav vieme zrealizovať. Potom ona povie, že a teraz by som chcela toto, že takto už sa nestane. A potom teraz už akože postavíme ten tým a Luiza mala napríklad v istom momente pocit, že no veď vy to všetko napíšte a ja tam prídem a že no nie, ty tam budeš celý čas s nami sa zapájať a budeš chodiť na tie porady, lebo Luiza zrazu akože mala pocit, že veď tak už to robíte, tak ja môžem hrať divadlo, môžem robiť talent a že nie, ale my ťa potrebujeme tvoje vstupy, takže striedavo sme tak jeden druhého ťahali, tlačili. A v tých reláciách Luiza vlastne chodí za deckami. Nechcel si to vyskúšať ty, akože taký, že tvrdú ruku na tie deti a vymačknúť z nich vôbec, ešte viac? Vôbec to nemám, sa úplne cítim, že mimo v tejto úlohe naozaj ja sám nemám deti a ako keby tá Luiza, sme mali pocit, že vie s nimi narábať a nie je to jednoduché. Naozaj, akože je na Slovensku podľa mňa 5 ľudí, z toho traja robia nejaké detské kapele hrajú a jedno z nich je Miro Jaroš, čo sa vedia s deťmi porozprávať tak, aby sa im tie deti otvorili, lebo predstavte si fakt dve cudzie deti, posadíte do obývačky, pripnete mikrofóny, namierite na nich dve kamery a teraz buď žoviálny, spontánny, takže nie je ľahké vytvoriť tú atmosféru. No, zaujímavé je, že v jednej veci, keď si už kapelu spomínal, tá Luiza vraj nepopustila Maca a jej kapela Roka, že túto skupinu proste pretlačila za ano, akúkoľvek ale cenu. Ale to bola halus, lebo my sme naozaj akože rozmýšľali, že teda ono, že ja mám takú kamošku a ona, my s ňou hrávame koncerty a my sme akože videli tú Maca, tú kapelu, v živote sme o nich nepočuli a my sme tam šeliko, sme si tam predstavovali teda ľudí, že nie, tak aspoň to, a že ja toto chcem, to ja sa s ňou cítim dobré, a že dobre, a že takže stretneme sa na káve s nimi, a ona, že žiadne na káve, musíte ísť do skúšobne a oni vám zahrajú a vy uvidíte. A oni nám zahrali, my sme uvideli, že proste tu existuje na Slovensku jedna vymakaná zohratá kapela so sexy saxofonistkou s dvojmetrovými nohami. Ja sa musím priznať, že ja som tú kapelu poznal, ale absolútne som netušil, že je tam Luiza vokalistkou. Áno, to je presne, že oni, to je také zvláštne zoskupenie, teraz zahrali, my sme odpadli a v priebehu tej výroby a príprave tej relácie sme zistili, že toto zoskupenie je tá jediná vec, ktorou netreba nič robiť, ktorá funguje a povieme jej, že teraz bude mať v relácii hokejistu a oni sa nachystajú hokejistické jingle aj všetko a vôbec úplne na nich zabudneme a zrazu v štúdiu to začne fungovať. Takže toto bol úžasný typ od Luizy a veľký jej producentský vstup. Janko, ty poznáš Luizu ako moderátorku, poznáš ju zo silných rečí, ale tušil si, že ona je aj dobrá spievačka? Ja som ako videl niektoré tie akože pokusy, dokonca ju počúval spievať niekde, aj neviem, či aj nespievala raz, dvakrát na silných rečiach. A ona keď jej povie, že je dobrá spevačka, ona veľmi sa tomu bude brániť. Ona stále, že ja som dobrá vokalistka, akože nemá to vzdelanie, ale má hudobný sluch a má pekne zafarbený hlas, ktorý vie tak akože ho nabudiť z toho herectva, čo sa naučila. Myslím, že aj v Radošincoch oni tam mali nejaké pesničky, takže vedel som, že ako keby je rozvinutá herečka vo všetkých ohľadoch, možno aj šermuje a jazdí na koni. Ty si výborný hod, lebo mi vždy tak nadhadzuješ na ďalšiu otázku. Silné reči si spomenul a to je taká iná podoba Luizy. Hej, my ju poznáme ako takú veľmi príjemnú, ale pokiaľ v tých silných rečiach dokáže mať aj také akože ostré reči. Áno, a to je úžasné. Mňa sa často pýtajú, že prečo nie je viac ženských komičiek, že ako to robíte, prečo to akože ich nepropagujete, lebo strašne málo žien
žien je ochotných proste na chvíľku zahodiť to dekorum a tú svoju akože ženskosť a povedať to jak na rovinu, že a ja si vypijem vínko a ja sa hádam s mojim mužom. A nebudeme citovať úplne všetko. Nebudeme citovať, a presne. A moje deti má výborný vtip, keď jej stretli nejaké deti, čo poznali zo seriálu Naši, a chlapec hovorí, že a ja by som chcel mať takú mamičku ako v seriáli Naši, a jej syn jej hovorí, že a ja by som chcel mať takú mamičku ako v seriáli Naši. A akože vie si priznať tieto veci, že nie je to ideálne, a vlastne to dalo vznik tej relácii. Stíhate všetko, a aj pri tom, ako je Luisa vyťažená, moderuje, kde sa dá, stíhate aj tie silné reči, ako živiť ďalej? Viem, že teraz ste na archíve opäť u nás. Áno, a nás je našťastie dokopy 18 komikov, čiže my sme úplne v pohode, aj keď teda akože tá Luisa, Šoko sú tí ťahúni, ktorých ľudia poznajú a často vyžadujú, ale naozaj je to u nich časovo obmedzené, lebo to nie je len to, že nájsť si čas prísť vystúpiť, ale zároveň nájsť si 10-12 hodín napísať si nový materiál, nový stand-up, lebo nemôžeš chodiť s tým istým 4 roky, takže ako keby treba sa na to chystať, je to tá scenaristika, režia v tom. Takže Luisa teraz veľmi minimálne, ale snažíme sa dotiahnuť aspoň také väčšie vystúpenia v Tržnici a tak. Tým, Jano, prezrať. Ty sa lepšie cítiš, keď si hviezdou, povedzme, ako v tých silných rečiach, alebo ako človek v zákulisí, ktorý má Luisu v hrsti? Nedá sa to, vieš čo, práve že sa to nedá, lebo ako keby čerpám energiu z jednotlivých týchto vecí, je super tá kombinácia, že naozaj prísť na vystúpiť, ľudia ti zatleskajú, teší sa z toho, a potom niekedy akože naozaj chce, ja som, to sa volá, že extrovertný introvert, ja potrebujem normálne sa stiahnuť a potom byť doma a proste riešiť si z diaľky a pozerať sa a umožňovať ostatným ľuďom, ako si robiť svoje. Takže naozaj tá vyváženosť je na tom najlepšia. Posledná otázka, producent teda odkazuje Luise, že všetko pokračuje ďalej. Ja verím a apelujem na vedenie televízie, lebo v zase, že Luise sa darí, že ľudia si to obľúbili, vracajú sa k tomu, tak verím, že pokračujeme ďalej. Ďakujeme pekne, Jan Gor.